Slovensko nie je hrdé na svoje dejiny, lebo nepozná príbehy osobností, ktoré ich tvorili. Školy mlčia, médiá mlčia, my nemlčíme. Slovenský básnik a vzdelanec Martin Rakovský bol len o 4 roky mladší ako Ján Sambucus. Nemal však taký široký profesný rozsah aktivít a pohyboval sa zväčša len na území Slovenska a Česka. Patril medzi našich najvýznamnejších básnikov v 16. storočí a hoci jeho dielo presiahlo národný ramec, práve pre nás ostal v anonymite. Tak ako mnoho Uhrov, teda Slovákov, lebo ako uvádza Cyril Hromník, historik žijúci v Južnej Afrike, Uhrami boli vlastne len Slováci. Maďari Uhrami nikdy neboli, vždy vystupovali len ako Maďari a skutočných Uhrov až tak nemali v láske, že sa do maďarčiny slovo Uhor ani len nevmestilo. Z Rakovského životopisu, podobne ako zo životopisov jeho protestantských súčasníkov Slovákov, celkom jednoznačne vyplýva ich spriaznenosť s češtinou a českým prostredím. Osobitne po roku 1625, keď na pokyn Českobratskej synody prišlo na Slovensko okolo 6 českých exulantov, ktorí u nás zasiali semeno čechoslovakizmu. Rakovský sa narodil v roku 1535 v zemianskej rodine v turčianskom Rakove. Vzdelával sa v Kremnici, v Bardejove u Leonarda Štekela. V rokoch 1555 a 6 študoval na univerzite vo Wittenbergu u profesora Melanchtona. Tam vydal svoju prvú knihu Proklov astronomický systém, čo bol latinský preklad Proklovej učebnice astronómie, do ktorého zaradil vlastnú žartovnú baseň o rakoch Lusus de Cancris. V roku 1556 prišiel do Prahy a v nedalekom Žatci získal miesto učiteľa na škole. V tom istom roku vyšla v Prahe jeho básnická zbierka Elegie et Epigrammata. Od roku 1557 pôsobil opis českého mesta Louny. V auguste 1558 zložil magisterskú skúšku a získal titul magister vo Wittenbergu. Ešte v tom istom roku sa v Prahe zúčastnil na oslavách príchodu cisára Ferdinanda I, na počesť čoho napísal oslavnú báseň. V roku 1559 prišiel do Bratislavy, kde s pomocou strýka Juraja Rakovského, ktorý pracoval pre cisára Ferdinanda, získal miesto pisára Uhorskej kráľovskej komory. Napriek tomu, že v Prešporku žil 10 rokov, ten básnicky neoslavil. Zrejme preto, že tu neboli také priaznivé pomery pre reformáciu ako v Česku a on, protestant, by mohol prísť do konfliktov s bratislavskými cirkevnými hodnostármi. Tu však vznikli jeho hlavné diela o rozvrstvení obyvateľstva a príčinách prevratov v kráľovstvách a impériách v roku 1560. Venoval ho budúcemu kráľovi katolíkovi Maximilianovi podobne, ako sa činil Sambucus. Do svetovej reformačnej literatúry sa zaraďuje jeho trojzväzková zbierka o svetskej vrchnosti, ktorá vyšla v Lipsku v roku 1574. O svetskej vrchnosti. Najsám prv, čo je to vrchnosť a odkiaľ sa vec táto vzala. Je to osoba riadiaca ľudí a prospechy ľudí, ktorú z pokynov Božích k tomu povolal Lós, alebo rozhodli ľudia, keď riadne ju zvolili na to, aby šírila dobro, riadila spoločný štát, aby v súhlase s večným zákonom vladára hromu desila bezúzdných ľudí, šírila pravdu a česť, za podlé zločinné skutky, tak ako to určuje zákon, stíhala trestami ľudí, života zbavila ich, nútila poslúchať zákony všemohúceho Otca, ako aj tie, čo rozum človeku káže si ctiť. Úmrtím jeho strýka Juraja Rakovského v roku 1560
Úmrtím otca a matky sa začali v rodine spory o dedičstvo, teda o majetky, čo zaberalo Martinovi toľko času, že mu neostával napísanie básní. Mamona a múza sa nemajú rady. V tejto súvislosti sa zhoršilo aj Rakovského postavenie v Uhorskej kráľovskej komore. Koncom roku 1561 dostal prepúšťací dekret a až na zásah Maximiliána, ktorého poprosil o ochranu, živil sa naďalej ako pisár komory. Rakovský sa odvďačil Maximiliánovi tým, že po korunovácii za uhorského kráľa napísal o ňom oslavnú báseň Palusus a vďačný Maximilián koncom mája 1567 vymenoval Rakovského na miesto vedúceho účtov v Uhorskej kráľovskej komore. Rakovský sa potom oženil s Dorotou Krivajovou z Trenčína. Narodila sa im dcera Barbora a syn Dávid. Keď v roku 1569 zomrel bratranec Ján Rakovský, spory o majetky sa rozšírili a vyostrili. Opustil preto Bratislavu a prišiel do Turca, kde sa prevažne zdržiaval v kúrii v Kaľamenovej. Počas sporov sa v roku 1574 stal turčianskym podžupanom. Už nemal čas na básnenie, iba smrť Maximiliána ho pomkla k napísaniu básne do zbierky trenčianskych literátov božskému Maximiliánovi. V roku 1579 sa vydal na cestu za bratom Mikulášom do Kutnej Hory, kde v auguste nečakane zomrel. Na Slováka Uhra Rakovského si napriek jeho 6 knižným dielam nespomínal ani jeho turčiansky rodak Ján Kolár, ani viacerí zostavovatelia slovníkov. Že by pretože písal výlučne po latinsky a vyvyšoval zemianstvo nad obyčajný ľud, a či preto, že sa postupne viac venoval otázkam majetkovým ako ľudovým a národným. Za Slovensko, za Slovákov, za náš ľud, za národ drahý. Za Slovensko, za Slovákov.